Dňa 23.9. sa v Žiline bude konať v podstate najväčšia kryptomenová konferencia na Slovensku v tomto roku. No a preto som si do tohto podcastu alebo videa zavolal hlavného organizátora, tým je Lukáš Kout. Ahoj Lukáš, ja ťa zdravím. Ahoj Jakub, zdravím ťa aj všetkých, čo pozeráte a počúvate. Ja prejdem rovno na otázku. V podstate ty organizuješ kryptovestibul. Bude to najväčšia kryptoudalosť tohto roka na Slovensku, ale už aj minulý rok bol kryptovestibul v podstate v takom menšom prevedení pri Prievidzi, ale teraz dá sa povedať, že už to naozaj bude mať parametre tej kryptokonferencie, bude tam celodenný program, stánky, o tom si všetko povieme. No a moja otázka je trochu, aby sme začali aj o tebe, že čo je tvojou motiváciou, že prečo si sa vlastne rozhodol, že to posunieš na ako keby vyšší level, že by si chcel urobiť už reálnu konferenciu? Áno, tak po tom prvom, ja to volám takže 0. ročníku, ktorý bol teda v Lehote potačníkom pri Prievidzi, tak ja som videl tú spokojnosť tých ľudí, ak boli proste nadšení, že sa nejaký meetup konal. Videl som teda tú vďaku od nich, taktiež aj všetci speakeri, ktorí sa účastnili programu, tak si to pochvalovali a motivovali ma, aby som v tom ďalej pokračoval. Čož tedy som ešte nebol úplne si istý tým, že chcem nejak ďalej v tom pokračovať, alebo že budem v tom nejak ďalej pokračovať. A až neskôr, keď som bol pozývaný na ďalší súkromný meetup v Bavoroch, tak keď som tam mal možnosť prísť tým, že podmienka bola, aby som teda naozaj pokračoval v takýchto meetupoch, že to bolo fakt super, aj keď ja som videl veľa tam problémov a chýb, ale som si povedal, že sa chytím tejto šance a keď to prišlo, tak to bola taká moja motivácia, že pokračovať v tom, lebo som sa ďalej hĺbšie dostával do tej komunity, či už slovenskej alebo českej kryptomenovej komunity, myslím. A to bola taká tá moja motivácia, že začať robiť niečo, čo ma baví a niečo, čo môže pomôcť druhým ľuďom sa viac vzdelávať, viac informovať. Takže asi toto. Teraz by som už rovno prešiel k tej Žiline. My v podstate toto natáčame na konci augusta a video pôjde začiatkom septembra, ale naozaj, ja teraz celý deň sedím za grafmi a musím povedať, že na tom krypte je akože strašne mŕtvo. Hej, nie sú žiadne novinky, akože cenovo sa nič nedeje. Keď pozriem Twitter alebo celkovo sociálne siete, tak oproti akože bežnému je to fakt dosť pomŕtve. No a tu smeruje aj moja otázka. Tým, že je vlastne teraz tak ticho, tak prečo by ľudia napríklad mali toho 23.9. prísť do Žiliny? Čo ich tam čaká? Na čo sa môžu tešiť? Áno, tak ja pri tvorbe programu som sa hlavne snažil, aby som zaujal všetkých ľudí, ktorí teda buď nováčikov, alebo aj tých pokročilejších, práve kvôli tomu, že je mi jasné, že teraz ten bear market, ktorý tu stále máme, tí ľudia, ktorí možno na tom teraz prerobili, ak prišiel ten bear market, tak väčšina je asi takých, že sa na to buď vykašľú, alebo proste sa snažia na to úplne zabudnúť. A je málo ľudí takých, ktorí proste v tomto bear markete, aj keď by náhodou prišli nejaké nováčikové peniaze, že by sa do toho zahrízli a snažili sa ako získavať viac informácie, že čo sa vlastne stalo, že kde som o tie peniaze prišiel. Tí ľudia, ktorí majú tú skúsenosť trošku lepšiu, že na tom zarobili, tak tí tam možno ostávajú v tom bear markete, hej, že tí sa snažia možno niečo viac dozdelať, naučiť sa. Každý má ten svoj smer, niekto skôr na ten trading, niekto skôr proste meneftička, niekto skôr čisto len Bitcoin. A jasné, teraz je ten bear market a tí ľudia, ten záujem proste je slabší, hej, ako hovoríš, taká tá uhorková sezóna. Takže ja som sa snažil hlavne, aby som prilákal tých ľudí na tie mená, ako asi si budem ešte hovoriť, do všetko tam bude. Ale samozrejme, to bol môj zámer, proste spraviť taký program, aby to tých ľudí zaujalo. Mm-hmm. Čiže dá sa povedať, keď sa vrátim k tomu programu aj celému, tak je to stavané tak, že každý si tam nájde niečo svoje, je to vhodné pre začiatočníkov, je to možno práve vhodné na tento bear market, kedy ľudia pochybujú, lebo ja častokrát, ja som vlastne už zažil dva bull markety a v podstate v oboch bull marketoch sa mi stalo, že dobre, tí ľudia tam síce prídu, ale ako keby oni niečo nakúpia, nevedia ani čo, a akože prídu tam, len niečo spravia, ako náhle prídu tie prvé prepady, tak sa na to vykašľú, ale v podstate ani nevedeli, čo kúpili. Čiže je to zamerané akože aj na týchto ľudí, proste bude tam nejaký prierez. Áno, proste a ja som to od začiatku tak cieľil, že sa snažím ako keby takú širšiu skupinu ľudí zaujať. Teda aj tých nováčikov, aj tých pokročilejších,
nie len bitcoinerov, ale aj nebitcoinerov, proste aj traderov, aby si tam každý naozaj našiel niečo z toho svojho, preto vlastne sa to aj celé volá, že Vestibul, kde sa teda všetci máme stretnúť na tom jednom mieste, nebitcoinery, bitcoinery, tradery a všetko možno, čo nejak vplýva do toho sveta kryptomien, aby sa práve tu na tejto konferencii nejak stretlo a každý by si tu mal nájsť niečo to svoje, kde vlastne ja budem sa snažiť, aby proste tí ľudia tam našli dostatok tých informácií aspoň na začiatok, aspoň pre tých nováčikov a potom ďalej oni už sa musia sami vzdelávať, nájsť si tie kanály, kde sa dovzdelať v tom konkrétnom odvetví, ktoré ktorá zaujíma, či už Bitcoin, alebo NFTčka, alebo trading, alebo neviem čo všetko ďalšie. Ja by som to vlastne ešte doplnil, že keď len porovnáme Slovenskú republiku a Českú republiku, tak v tých krypto konferenciách je akože úplne fatálny rozdiel, lebo napríklad Češi, dá sa povedať, že sú úplne, by som povedal, aj svetoví, lebo mali tam tento rok vlastne BTC Prague, čo bola svetová udalosť, neviem, či nie najvyšší BTC, akože najväčšia konferencia v Európe. Takisto tam majú Chaincamp, ktorý je zameraný na Bitcoin, potom tam majú vlastne UTXO, ktorý je skôr tie altcoiny, NFTčka a podobne. Čiže tam je to už samozrejme v tých Čechách jednoduchšie, lebo tí ľudia si môžu vybrať akože ten smer, čo ich zaujíma. A tým, že na Slovensku vlastne okrem tohto není žiadna nejaká veľká kryptokonferencia, tak mne tiež dáva veľkú logiku to postaviť proste pre tých začiatočníkov a dať tam z každého rožku trošku, aby to človek mal komplexne. No a teraz už prejdeme vlastne, bo furt krúžime okolo toho programu, tak napríklad vieš vypichnúť nejaké mená, alebo možno aj témy, koho tam ľudia vlastne uvidia, aké témy sa tam budú riešiť, vieš trochu podokryť z programu? Jasné. Program už mám viac menej ako napísaný. Nie ešte teda v tomto čase, kedy to nahrávam, ešte nie je zverejnený na webe. Plánujem to tak začiatkom septembra, takže asi keď vyjde toto video, tak už by mohol ten program byť aj na webe. Ale tak začneme teda od tých hostí, ktorí teda prídu. Ja si do toho rozkliknem. Mm-hmm. Môžete sa tešiť napríklad na Pavla Luptáka, Juraja Bednára, tých myslím nie je nutné nejak predstavovať. Ďalej príde napríklad Lukáš Kovanda, taktiež obľúbený Martin Gregor. Tešiť sa môžete aj na Petra Cmoreja, ktorý teda navrhol ten nový zákon o zdaňovaní, ktorý bude platný od 1.1.24. Taktiež príde odborník na dane Lukáš Steininger, CEO Bitcoin Matu Jan Krajča, alebo tradery Tomáš z CryptoInvest.sk a taktiež Marek Lodžak z projektu CryptoTrader, Martin Habošťák, Marek Kirš, Čuraj Forgáč 3, Ivo Čechman, Andrej Cabaj, Boris Vacula, príde samozrejme aj Kico. Niečo ti už nechám, aby si mala aj prekvapenie, ale naozaj vidno tam akože rôzne smery a myslím si, že v tomto smere, čo sa týka odbornosti, tak sú tam tí najlepší odborníci z oboru. Ja si popravde Slovenskú kryptokonferenciu ani bez Pala Luptáka, Juraja Bednára neviem predstaviť a sama si vie, že oni sú proste rozlietaní celý rok po svete, čiže je aj celkom šťastie, že v tomto období tu akurát budú. Takže ináč teraz som čítal aj od Pala Luptáka, je to novinka taká zo včera, že on pripravil vlastne úplne nejakú zbrusu novú prednášku, lebo častokrát mu vlastne ľudia píšu, že dobre Palo, ale ty žiješ vlastne mimo toho systému, ale čo mám urobiť ja, keď mám hypotéku, keď mám dieťa, to je ináč presne aj môj prípad, alebo možno aj 90% ľudí, hej, že prípad, ako mám z toho systému ujsť ja. A práve na toto ten Palo Luptak akože pripravil prednášku, ktorá na kryptovestibule bude, čo ja si to dovolím tak vypichnúť, že to bude niečo úplne nové a v podstate niečo, čo sa rieši neustále. Takže to by som možno vypichol ja. A neviem, chceš ešte ty niečo k tomu dodať, lebo si vyzeral taký, že chceš ešte niečo dodať? Ja som chcel ako pokračovať ďalej, že som chcel povedať tie mená, ktoré prídu a potom som chcel pokračovať v tom, že akú prednášku, kto aspoň teda vypichnúť zo pár tých zaujímavejších mien, že akú prednášku kto bude mať, tak ty už si to povedal. Daj kľudne nejaké tri napríklad nejaké zaujímavé podľa teba prednášky, že ktoré by tých ľudí mohli zaujať a zvyšok si kľudne pozrite čo skoro na www.kryptovestibul.sk. Myslím si, že v čase, keď tento rozhovor pôjde, už to tam bude. Takže skús vypichnúť nejaké možno tri také top podľa teba. Samozrejme subjektívne. Áno, tak program ako bude v dvoch miestnostiach, tak ja poviem len zo pár, ktoré budú v tej veľkej scéne, čo bude viac zameraná pre tých páčikov, ale bude tam napríklad prednáška práve Juraja Bednára. Tam bude mať prednášku o tom, ako Bitcoin a Cyberpunk technológie zvyšujú našu slobodu. Mm-hmm. Neskôr bude mať prednášku 3, kde teda sa bude snažiť trošku priblížiť to Ethereum. A že či je to naozaj len taká liahen tých shitcoinov, myslím si, že celkom zaujímavá ako prednáška.
kto teda sleduje možno to Ethereum, a potom tam budú rôzne panely, kde teda budeme riešiť rôzne iné témy, ktoré nejak súvisia proste s tým celým ekosystémom. Od peňazí prejdeme cez Bitcoin, Lightning Network, bude tam aj trading. Môžete sa fakt tešiť na super akciu. Tak to paráda. Obsahovo to vyzerá naozaj veľmi dobre, aj speakrami. Obrovská výhoda týchto československých akcií je podľa mňa to, že naozaj tých ľudí tam akože môžeš stretnúť a my všetci už fungujeme viac menej online, čiže napríklad ja osobne stretám všetkých ľudí z tej krypto komunity len na takýchto akciách, lebo bežne to není šanca. A ku správnej kryptokonferencii samozrejme úplným tým základom je program, hostia a prednášky, ale každého určite napadne, že aké stánky tam napríklad budú, myslím, nejakých partnerov alebo aké spoločnosti, ktoré ich tam môžu zaujať, alebo napríklad aj či tam bude pivo, to si myslím, že je taká základná otázka pre Čechov, Slovákov, že aký tam bude napríklad food court a podobne. Čiže keď sme zhrnuli program, tak skús ešte načrtnúť z tohto, že či to bude aj gastro zážitok a či tam budú aj nejaké zaujímavé stánky. Áno, tak ja musím ako podotknúť, že ja ako organizátor, je to pre mňa viac menej taká premiéra, že takúto akciu nejakú robím, takže ja sa tak učím za pochodu, lebo som videl teda, že nikto sa na to nechytá a prišlo to teda na mňa nejaká organizácia. Tak som sa toho chytil, ale treba to brať s tým, že ja nie som veľký majster organizátor, takže prípadne nejaké problémyky dúfam, že ľudia pretrpia a z ktorých sa odrazíme a budeme teda ďalší rok lepší. No, samozrejme, to ohľadom jedla, máme tam jednu reštauráciu, ktorá tam sídli v tom dome odborov, takže oni budú zabezpečovať, ako čo týka obedu, ako obedné menu. Taktiež na webe, keď si budete pozerať v sekcii program, tak tam si môžete nájsť preklik na ich webovú stránku, kde si môžete pozrieť, že aké tam tie jedlá ponúkajú. No a čo sa týka ďalšieho jedla, bude tam samozrejme dvakrát coffee break, kde tí ľudia budú si môcť dať nejaké chlebičky, nejaká voda tam bude, takže takéto občerstvenie to tam bude zabezpečené. Plánujeme tam taktiež stánoček s jedlom, kto by teda chcel, alebo by mu bolo málo to coffee break, to občerstvenia, tak môže si v tom stánku kúpiť niečo na jedenie. Ešte stále to nemáme úplne dohodnuté, kto tam príde a teda čo sa bude ponúkať, ale bolo by to samozrejme možné zakúpiť za Bitcoin. No a pokiaľ by niekomu bolo málo ten stánok a tá reštaurácia v tom dome odborov, tak samozrejme môže oproti sa nachádza Aupark, nákupné stredisko, asi tak 20 metrov od budovy domu odborov, takže tam v sekcii, reštauračnej sekcii si tam budete môcť taktiež nájsť to, čo vám chutí. Takže z tohto pohľadu myslím, že tam nebude problém. Samozrejme, mimo budovy domu odborov už nebudete môcť platiť Bitcoin Lightning Network, takže s tým treba rátať. No a k tým sponzorom, tak samozrejme hlavným sponzorom je Trader 2.0, takže ty, Jakub, za čo ti teda veľmi pekne ďakujem, že so mnou spolupracuješ na tej organizácii. Medzi inými teda InstaForex, FinSystem, XTB a NNN Community, to sú zlatí sponzori, ktorí najväčšou časťou ako kapitálom prispeli na tvorbu tejto konferencie. A medzi ďalšími BitcoinMat, Anycoin, Ako ťažiť kryptomeny.sk, Popfigurky, Fumbis, Kovo, Hydranode, Brains a ďalších partnerov si môžete pozrieť sami na webe cryptovestivo.sk. Takže týmto by som všetkým rád poďakoval všetkým sponzorom a partnerom, ktorí takto pomohli zorganizovať Cryptovestibul akciu. Čiže ja ešte doplním napríklad k tým stánkom, čiže takisto keď bude tam Bitcoin mať, môžete si ho samozrejme skúsiť, to je vždycky veľká atrakcia, hlavne pre tých začiatočníkov, že kde inde sa to naučiť, ak nie tam vám proste ľudia hneď pomôžu. Takisto keď niekoho zaujíma Fumbi, vie sa tam na všetko spýtať, čiže naozaj tých stánkov tam bude veľa, zamerali sme sa najmä na československé stánky, takisto napríklad ja tam budem mať stánok, Paolo Luptak tam bude mať stánok. Čiže okrem tých prednášok v dvoch miestnostiach, tam viete strašne veľa času práve straviť aj v stánkoch, viete sa spýtať na novinky, občerstviť sa. No a to si myslím, že je taký naozaj solidný základ. Možno veľa ľudí by prekvapilo, že sa to nekoná v Bratislave, ale my dvaja vieme, že tá Žilina je akože taká logická voľba, tak ľudne povedz ty, že prečo práve Žilina? Áno, tak po tom nultom ročníku, keď som teda videl, že budem v tom pokračovať, že tam je tam tá motivácia z mojej strany to pre tých ľudí robiť
Tak ja som rozmýšľal teda, OK, tak asi to nemá zmysel robiť zase v nejakej malej dedinke pri Prievidzi. A tak som uvažoval nad tým, že aké teda väčšie mesto zvoliť, aby to dávalo zmysel, aby proste aj ekonomicky samozrejme, aj aby tí ľudia na to mali dosah, proste aby to nebolo, práve to nie je preto v tej Bratislave, pretože mne by to bolo samozrejme lepšie, keďže žijem vo Viedni, že vlastne ako robiť to bližšie, čo najbližšie v tej Bratislave, ale to by zase pre tým východ, tá Bratislava, tam tí ľudia potom neprídu, hej, pravdepodobne, že sa im nechce cestovať. Ja som to chcel približiť celému Slovensku, aby každý tam mal kvázi rovnako ďaleko k tomu. Premýšľal som aj nad Bystricou, premýšľal som aj nad nejakou Trnavou alebo Nitrou, alebo proste nad nejakými inými mestami než teda Bratislava, a padlo to na tú Žilinu, lebo keď som chcel tam aj prilákať tých českých influencerov alebo proste tých z tej komunity českej, jak je Kicom alebo Tri alebo ďalších, tak potreboval som, aby tam bola aj dobrá tá infraštruktúra do toho mesta. Myslím, že Žilina toto spĺňa. Samozrejme chápem aj ten východ, že tam tá cesta do tej Žiliny taktiež nie je úplne najjednoduchšia skrz to Strečno, ale padlo to na tú Žilinu, aby som čo najviac tu priblížil aj tým Čechom, ktorí sa tam možno chcú prísť pozrieť, a aby to bolo aj pre ten východ, aj pre ten západ dostatočne tak ďaleko blízko. Takže preto tá Žilina. Áno, takisto vlastne aj cieľom, čo mám druhú takú aktivitu, Blockchain Fans, tam sa výborne rozbiehajú tie kryptopiva, už to dávno není len o tej Bratislave, a to je práve aj cieľom asi aj nás dvoch to posúvať viac po Slovensku. A napríklad tie kryptopiva už sú pravidelne, že Bratislava, Nitra, Prievidza, Košice. Takže verím, že to pomaly pôjde aj do ďalších miest. Takže tá Žilina je super, napríklad aj z Prahy tam ide vlak RegioJet, tak ho ešte nezrušili. Ale Ostrava, Brno tam je tiež celkom blízko. No a udalosť je teda 23.9., čo je naozaj za niekoľko dní. Máš ty nejakú finálnu správu pre ľudí, ktorí sa možno ešte rozhodujú alebo nevedia? Lebo moje otázky sme vyčerpali, čiže za mňa všetko. Pre viac informácií pozrite si web www.cryptovestibule.sk, a máš nejakú záverečnú správu pre ľudí ty? Áno, tak ja by som chcel všetkým povedať, aj tým, ktorí už vstupenky majú. Viete, robím to vlastne preto, aby pre vás, pre ľudí. To znamená, že ja to nerobím, aby som si na tom nejak zarobil alebo pomastil ego, že niečo urobím. Ale je to fakt preto, že chcem, aby sme sa ako komunita na Slovensku, aj keď teda na Slovensku už nežijem, ale nie je mi to ľahostajné, chcem, aby sme sa ako komunita na Slovensku proste spájali. A kde inak sa môžeme spojiť než na nejaké väčšej konferencii, že jak je teda kryptovestibul. Že ja si myslím, že je dôležité aj tie menšie meetupy, aby tých mestách ako Prievidza, Nitra, Bratislava, Košice, a aby sa pripojili aj iné mesta. Prípadne, ak tam už robíte nejaké meetupy, tak príďte na konferenciu, spojme sily, aby sa tá komunita na Slovensku ďalej rozrastala, pretože pokiaľ nebudeme sa stretávať, nebudú vznikať nové priateľstvá, nové spolupráce, nebudeme môcť na tomto Slovensku nič budovať. Veľa ľudí, ktorí proste aj chceli niečo budovať, tak chápem, že proste tu sa na Slovensku nič nedialo, tak odišli či už do Česka alebo inám zo zahraničia. A myslím si, že teraz je konečne čas, aby sme aj my bratom Čechom ukázali, že vieme, ako robiť konferencie, vieme sa stretávať a vieme aj tu na Slovensku budovať nejaké aplikácie, niečo, čo pomôže aj nám na Slovensku do ďalšieho budovania. Takisto ja na záver ešte poviem, že naozaj myslím si, že Slovensko si tú jednu kryptokonferenciu za rok naozaj zaslúži. Nikto sa na to nejako moc nemá, vlastne aj Lukáš, aj ja to nejako organizujeme vo voľnom čase, v podstate není to nejaká naša zárobková činnosť, ale ide nám o to, aby niečo na tom Slovensku bolo, aby sa tá komunita združila, čiže ak máte čas, alebo ak aj nemáte, tak si ho proste spravte, dojdite sobotu 23.9. do Žiliny. Zo slovenskej scény tam budeme takmer všetci, ako ste počuli, dojdú aj zaujímaví hostia z Čiech, bude to naozaj nabité, bude to super, či už prednáškami, stánkami, takže 23.9. sa vidíme v Žiline a verím, že táto konferencia bude dobrý výkop aj na ďalšie roky, že sa tam dohodnú rôzne partnerstvá, spoznáme sa, trochu posedíme, pokecáme,
onboardujeme napríklad nových nováčikov, kľudne so sebou zoberte rodinných príslušníkov alebo proste niekoho, koho to zaujíma, alebo možno niekoho, kto to vyslovene že hejtuje a hovorí napríklad, že Bitcoin a krypto je scam, tak práve pre takýchto ľudí to je. To, že tam napríklad dojde aj Peter Cmorej, ktorý je politik z SAS, že sa vlastne zmenili dane na Slovensku, tak vidíte proste, že naozaj ide to správnym smerom. A našou úlohou je ako keby ukázať, že to krypto ako na Slovensku není mŕtve, že to je téma a že aj to, že sa vlastne majú zlepšovať dania a to podnikateľské prostredie, tak je pre koho. Takže za mňa asi len toľko. A ja ti, Lukáš, ďakujem za tvoj čas. Vidíme sa teda v Žiline a takisto my sa vidíme teda pri ďalšom videu. Ďakujem za pozornosť a ahojte. Čaute.